Allora. Čo, potom. Stačí, že ma aj počuť a cítiť. Hej. Nebudem teraz šaškovať. Teraz nebudem šaškovať už, stačí na to. Ahoj. Jak hore? Musím takto, hej?
Zaberajme, lebo doprava musíme ísť. Ešte, poďme, kameň idem, zaber. Ešte. Takže zase zabrať. Veslo sa mi už, či padlo sa mi už, točí v ruke. Pozor. Čo robí ten, čo sa mu otáča ten list? Na padle. Pome, hop, zaber! Pome! Kurva! Zaber, zaber, zaber! Sorry. Thank you.
Takže budem hádať, zase zameráme. Ja by som dal cez ten les. Zaberme lava. Poďme zaber, lebo nás to vyňaša. Ešte 2 hodiny a už nevestujem. Po 2 hodinách by sa nevysloval. Hej. Je to dosť dlhé. Je to dosť. Máme 2 hodiny, pôjdem až na 2 hodiny. Mám teraz za 2 hodiny. Ako? Mám tu teraz byť za 2 hodiny. Ty robíš asfalt, že? Tak krátko? Je tak krátko, ideme? Thank you.
Zaber me. Ah, prej. Hop. Zaber. To nebolo ešte dneska, že? Vidno, že má ono, he? Počkaj, ty sa ma tlačíte. Počkaj, natočím toto. Počkajte. Však to som ináč rozmyslel celý čas, že...